Ahojte priatelia, tak dneska si povieme niečo o kladení vinylovej alebo teda akejkoľvek plávajúcej podlahy s tým, že tu konkrétne budeme v podstate klásť vinyl a pán domáci ma teda oslovil a spýtal sa, či mi nejakým spôsobom vedel pomôcť, že by sa možno chcel tiež niečo naučiť. Takže mám tu dneska jedného pomocníka, možno pre náuku by som sa spýtal, že či máš nejaké otázky, ktoré teda by si chcel vedieť ešte pred tým začiatkom na nás. V prvom rade ma zaujímalo, že ako si zvolíme, ktorú výzvu vlastne odkiaľ začneme klásť podlahu bude. No, vždy sa má klásť od najdlhšej strany, hej, to znamená, bereme, že to je najväčšia rovina a tým pádom od tej strany sa nejakým spôsobom odrazíme a už v podstate kladíme tú podlahu ďalej, takže to je štandard, tu v tomto prípade to ale takto nespravíme, nakoľko už je položená pôvodná podlaha v tomto smere, takže my budeme klásť presne smerom opačným, alebo teda kolmo na tú pôvodnú podlahu. A tým pádom začneme v tej izbe najďalej, teda v spálni, myslím, a budeme postupne pokračovať sem a sa dostaneme